Ja si všimnem všetko. Viem odhadnúť, ako ten človek bude reagovať ešte predtým, ako to vie on sám. Zachytím aj tú najmenšiu zmenu v hlase, najmenší detail v mimike tváre. Viem, kedy sa cíti zle, aj keď to nepovie. Kedy sa nudí, kedy je mysľou inde. Vždy som si myslela, že je to nejaká super schopnosť. Až keď som prišla na to, že tento dar vznikol preto, lebo môj nervový systém sa takto naučil prežiť. Naučil sa skenovať ľudí a okolie a predvídať, čo sa môže pokaziť. Problém bol však v tom, že som si dlhý čas myslela, že je mojou povinnosťou riešiť problémy iných. Urobiť niečo, aby sa cítili dobre, prebrať ich bolesť na seba. Čo sa teda učím ja je na jednej strane nechať ich v ich pocite, byť pri nich, ale nesnažiť sa to opravovať a na druhej strane tolerovať môj vlastný nekomfort, aj keď všetko vo mne kričí, že musím druhému pomôcť. Prestať teda kontrolovať svet, aby som sa cítila bezpečne, lebo pocit bezpečia vychádza z nášho vnútra. Ako to máš ty?